Dobre priatelia, vítajte pri Poprade X Stupava vlogu. Stupavčania idú do Popradu. Začíname, priatelia. To ver. Takže práve sme dorazili do Šiach. Je tu totiž to STKčka, jediná, kde by to Jakubovi prešlo, takže... Nejaký STK. A máme tu takú drevorúbačskú pauzičku, takú stavbárskú. Ale sme v nepriateľskom území, v maďarskom, takže... To je drsné. Dneska úplne ideme krížom krážom, kámo. No hore dole, krížom krážom, z každého rožka troška. Troška celé Slovensko, kámo. Sa vám ozveme, či to prešlo, alebo neprešlo, ale... Poprad, buď pripravený. Práve bol nájdený na maďarských hraniciach neskutočný smrťatý nástroj. Možno tu bude kokain vnútri. Možno tak nejaký recept na guláš. Ne, kámo, regulárne to má baterky. Tebe jebe? No tak, takto nejako. Priatelia, kde sme sa rozhodli slniť? Rozhodli sa slniť, našli sme tu nejaké stoličky. Na nepriateľskom území. Na nepriateľskom území. Kde nepredávajú hot dogy. Normálne skočil do vláky, ktorá je jediná proste v okruhu pol kilometra. Je to tak, jediná v okruhu pol kilometra. Trošku som sa tu môžete vidieť. Neviem, ak to bude moc vidno, ale naozaj som celý omočený a keď by len nejakou vodičkou, ale som zamočený smradlavým, hnusným, diabolským, maďarským bahnom, takže no nevadí. Som prekvapený, že im tu aspoň svieti slnko v tom Maďarsku, takže tak, ozveme sa vám, keď sa stane nejaká najbližšia šarapata, ale dúfam, že sa nestane. A v poriadku sa dostavíme do mesta Poprad za našimi popradovskými priateľmi. Tak sa zatiaľ majte. Veľké veci. Veľké veci. Veľká STK. Poď. Len kúsok, kámo. Ešte raz, kámo, zopakuj to. Že mám vybrať kufor, že nech vyzerá, že niečo pozerá. Aktuálne sme v Trnave. Príde pre nás Bolt, ideme na stanicu, lebo sme potrebovali nájsť zadarmenko nejaké parkovacie miestečko. A ideme na hlavnú na stanicu Trnavskú a už ideme cesta Poprad. Tento človek sa práve ide s 13-ročnou dievčaťou. Ja viem, že... S 13-ročnou dievčinkou. No, zdravím vás. Celá Stupava. Včerajší deň bol príliš šialený na to, aby som natáčal niečo. A sme teraz u Damiana a tak. Chceš niečo k tomu dodať, Šimon? Čakáme, kým nám Poprad priradí sprievodcu do Popradu, aby nás povodil po Poprade a posprievodil. Máš názor? Dobré ráno. Damian. Dobré ránko, Slovensko. Keďže chlapci sú lúzri, tak ja som vyhral túto posteľ včera. Ale dneska, ty si len lúzer. Ale dneska sa teraz ide rozhodovať medzi týmito dvoma a idú si dávať na 3 hip-hop hopy, takže ideme na prvý. 3 za deň. Teraz ideme prvý. Raz, dva, tri, hej. Nechcem vidieť žiadne toto. Nechcem vidieť žiadne... No dobre, poď. Ani toto. Dobre, poď. Kámo, čo som mal dnes na raní? Kámo, esička. To ti poviem. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Yes. Práve sme prišli do priestorov budovy, v ktorých sa nachádza hala. A budeš aktuálne sprievodca totižto, takže pretože my sme tu veľmi noví. Čaute fanúšikovia. Poďte dnu. Takže takto vyzerá hala, samý bordel, špina, mimoni. Zapál tam do svetla, nech ide. Bordel, špina, smrad. Ping-pong. Takže tak to nejako. Ozveme sa, keď bude ten správny čas.
Isto je taká medzierka, počkaj. Áno, tu prejdeš. Neprejdem. No, a už konec. Nepadli, kámo. Takže fanúšikovia, práve odchádzame z haly, cestujeme smer Poprad a ideme práve cez neskutočnú mlaku. Teraz si umýval to auto, Damian. Teraz si to auto umýval. Však fucking. Ako môžete vidieť, tam v diaľi sa nachádzajú nádherné Tatry. Žijeme si Dream Life a nikto nám to nezoberie. Že kámo? Somewhere. Viete čo? Pane, neviete tie značky, kde máte ešte vojský preukaz. Viete čo? No, well. Čo to je za poster, kámo? Čo je toto za poster? Čo? Mohan dole z počítaču si dajú. Čo? Vyťahni si tie gate, Jakub. Počkaj, Ďaleko na východ. jak tam mečie, kámo. Takže kameň, papier, nožnice číslo 2. 1-0 pre Kuba. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. Mám dole. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. Dobre, 2-0, kámo. 3, raz, 2, 3. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. Kámo. Milí fanúšikovia, mám veľmi málo percent, ale práve smerujeme do Nebry. Ideme si trošku porelaxovať do Nebry, takže sa vám ozvem, neviem kedy, lebo máme veľmi nízku baterku. Práve odchádzame z nášho ubytovania, milí fanúšikovia. Už sme na ceste naspäť. Neskutočné výkony, neskutočný výlet. Tak samozrejme ešte, že či Jakubovi vykradli alebo nevykradli auto. Kámo, to by bola halus. To je zlatá čestka auto. A keď tam máš tam playko, monitor, počítač. Zlatá čestka auto. Všetky svoje veci, kámo. Technológia. What's up? Majsa Marko. Posledný záber vlogu, že Šimon. Takže zabudol som natočiť príchod k autu, každopádne všetko je v poriadku, Jakuba nevykradli a už smerujeme smer Bratislava, Stupava domov, takže týmto by som sa s vami chcel rozlúčiť v mene celého stupavského hnutia a vidíme sa pri nejakom najbližšom neskutočnom výlete. Dobrodružstve. Rozlúč sa, Šimon. Lol, čaute.